Zdravím vás pri novom videu z traktora Case Quadrak 620 a z podrývača, respektíve kombinácia diskového podrývača Weather Top Down s rozmerom alebo šírkou 7 metrov. Vlastne podrývame kukuričné strnisko, vlastne po siložnej kukurici. Takže skúšame túto novú technológiu, respektíve tento nový typ stroja, ktorý má vlastne takéto ovládanie cez Wi-Fi, cez tablet, kde si človek môže nastavovať rôzne parametre. No a takto postupne robíme pri západe slnka v sobotu. No to západ slnka ešte vlastne nie je. Ale užite si video. Jazdíme 8 km za hodinu, tak 10,5, vlastne 8 prevodový stupeň 10,5 km za hodinu. Také zaťaženie motora 80%. Nechcem to zbytočne naháňať, no to nemá zmysel. Dneska máme spravených 32 hektárov, ešte nám zostáva 20, čo možno spravím, alebo možno nie, ako sa mi bude chcieť, ale chcel by som. Máme to nastavené na hĺbku dlát 17 cm, disky 13, prítlak valcov 50%. Vrchný doraz otáčok máme na 1850 na kvadraku, čo asi stačí. Keď chcem ísť rýchlejšie, tak to asi zdvihnem, ale asi není potreba. Prácu to robí peknú. To strenisko je zapravené, nevidno vlastne riadky tej kukurice, takže to zapraví pekne, vlastne na koso. Ja to robím troška vo väčšom úhle, mi to príde lepšie, lebo to zrovna pekne aj tie kolaje zo streniska, vlastne čo jazdili odvozy, aj rezačka. Robíme presne 30 hektárové pole. Je to v podstate kocka. Taká nepravidelná. Obdĺžnik skôr je, nie kocka. Tak. Má celkom dobrý tvar. Dobre sa jazdí na ňom. Stroj je úplne nový, nejaká nová verzia Top Downu, vlastne s tým elektronickým riadením ako keby. To všetko sleduje počítač. Počas jazdy si človek môže plynule meniť hĺbku jednotlivých sekcií. Je to riadené buď cez tablet alebo cez isobus. To v podstate asi jedno. Ten tablet mi asi vyhovuje viacej.
Tam máme spravené na tom stroji 345 hektárov. Denný výkon je tak v priemere 30 asi. Je to 7 metrov, takže ako my to moc neponáhľame s tým. Výhoda je, že sa s tým môže človek dobre stočiť v podstate na mieste. Kvadrak má čo s tým robiť. Je tam hodne radličiek, ktoré sú dosť hlboko nie sú, ale sú vlastne nastavené na nejaký prítlak, ktorý musia plniť voči zemi, voči pôde. Tam nastavený približne 600 kg. Čo bohate asi stačí na tento typ prípravy. Není to predseťová, ale predseťová. Že potom to by mohol ísť spokojne nejaký Swifter disk, kombinátor, ktorý to ešte dorovná a môže sa do toho priamo vysievať ozimina. Mám nastavené automatické otáčanie na súvrati, asi to není potreba. Človek aspoň musí niečo robiť, že? Ten nový stroj tak má nejaké neduhy, tam niečo treba dotiahnuť alebo doplniť, ale funguje to pekne, prácu robí peknú. Kvadrak má už 1100 motohodín. Traktor je kolegov, ja len zastupujem. Stroj je nový. Nie je to síce tá najnovšia verzia, ale tá verzia predtým. Ale v podstate nový stroj. Mal som možnosť vyskúšať z predošlého videa ten kvadrak John Deere RX, ale ten kvadrak asi vyhráva všetkými 10. Keď sa mi to páči, čo sa týka ovládania. Ako John Deere traktory kolesové asi najlepšie, ale čo sa týka pásových traktorov, asi ten case vyhráva. Komfort aj ovládanie, tento multifunkčný joystick s plynom je asi to najlepšie riešenie pre ten traktor, celkovo aj polomer zatáčania a neviem, jazdný komfort ako v poli, ťažná sila mi príde asi lepšia v tom kvadraku, ak to tak môžem porovnať z takého prvého dojmu.
proti sa moc rýchlo netočím. Kvôli tomu, že ten rám je v podstate dosť ťažký a stáva to dosť veľké rany, tak treba sa s tým točiť určite pomaly. Tie top-downy mi prídu dosť dobré stroje. Celkovo tá konštrukcia je masívna, aj keď sa uvidí, no. Je to tu pár dní, tak snáď to niečo vydrží. Má to záber 7 metrov, čo bohate stačí, je to aj dosť. Nie je to bohviaká hĺbka, ale má to čo robiť s tým, záleží aké sú tam založené hroty alebo vlastne tie odvalovacie dosky.